Ahojte, tak som si povedala, že natočím zase nejaké kratšie video po dlhšom čase, tak som dostala takú chuť, tak poviem pár vied, naozaj len také veľmi kratučké video. A hlavne aj kvôli tomu, že už je koniec leta, máme tu nový školský rok, takže som aj chcela zaželať veľa šťastia do nového školského roku. Buď idete prvýkrát do školy alebo do škôlky s vašimi hratolesťami, takže veľa šťastia vám prajem, pevné nervy, trpezlivosť a chcela som pár vied povedať o tom, aké sme mali my leto. Aj napriek tomu, že ja neviem, čím to je, ale mne sa tak nejak zdá, že z roka na rok tie dni sú ako keby také kratšie a strašne rýchle a to leto ani ako keby to ani nebolo 2 mesiace, ale len mesiac. Na druhej strane ale bolo veľmi náročné to leto. Mali sme toho veľa naplánovaného, veľa sme toho stihli, ale na jednej strane bolo veľmi rýchle, a na druhej strane bolo dosť aj úmorné. Možno aj kvôli tomu teplu, že to leto bolo naozaj extrémne a tie teploty ešte stále trvajú, takže ja osobne to znášam dosť zle a Filipko je tiež skôr z tých detí, ktoré sa strašne potia a unavuje ho to a má aj z toho záchvaty, ale našťastie to nie je nič také katastrofálne, čo by sa nedalo zvládnuť. Ja by som skôr chcela hovoriť o tom, že niekedy tí rodičia, pokiaľ už viete, že máte autistu alebo tam máte nejaký ten handicap, že je tam mentálne postihnutie alebo že proste že jednoducho je s tým dieťaťom je to trošičku náročnejšie a keď už máte za sebou nejakú tú škôlku alebo prvý, druhý ročník základnej školy a viete, že začína to leto a budete mať kvázi na krku svoje dieťa 2 mesiace, tak niekedy rodičia dostanú takú paniku, že preboha, čo s ním mám robiť celé 2 mesiace. A je to fakt, je to náročné už aj z toho, pokiaľ žijete sami, pokiaľ ste mamička, ktorá vychováva sama to dieťa, ale proste aj pre manželov, pre oboch rodičov je to, keď ste na také dieťa, keď ste dvaja, tak je to dosť náročné vymýšľať nejaké aktivity alebo nejak ho zamestnať, pokiaľ viete, že vaše dieťa sa nevie sa mu zahrať, alebo že sa nudí a stále ho treba nejako zamestnávať, lebo ak ho nezamestnáte, tak bude agresívnejšie, alebo je stále lenivejšie a lenivejšie. A my sme aj tento rok boli na dovolenke. My chodíme ak ideme, tak ideme na dovolenku len na Slovensku. Nemám nejak moc odvahu s ním chodiť. Lietadlom určite nie, hlavne kvôli tej jeho epilepsii. Neviem, čo by to vo výškach urobilo, keď viem, že aj hluk mu vadí a jedinkrát sme skúsili na Slovensku ísť lanovkou, čo nebolo ani nejak extra vysoko, tak asi mu to vadilo na tú hlavičku, možno cítil tlak, lebo mu si tie uši zakrýval a máva podľa mňa dosť často, aj keď neviem mi to povedať, ale už len na tom výzore, na tej tváričke už vidím, že máva bolesti hlavy, takže nezvykneme chodievať na dovolenku nejak ďaleko, skôr len tu na Slovensku. A keď sme išli toto leto na dovolenku, tak samozrejme všetko, čo treba, išli sme
nabalený neskutočne. Hlavne ja som sa snažila nabaliť všetky také veci, ktoré sú pre Filipka tak komfortne dôležité, že aby sa cítil v tej novej kvázi tej domácnosti. Nechodíme s ním do hotelov, skôr bývame tak, že v podnájme, buď niekde v meste alebo niekde do prírody. A že si proste buď sami navaríme, alebo jednoducho máme to len také pre seba, také svoje. Aby sme sa nemuseli prispôsobovať. A potom takisto v hoteli jedna vec, že nemusíme sa prispôsobovať hotelu s raňajkami, s obedom a tak. Najmä sa vtedy, keď my chceme. Aj tak sme väčšinou boli stále vonku, takže sme väčšinou jedli vonku. Ale na druhej strane zase hotel je aj o tom, že ľudia si tam chcú oddychnúť a tak, a nikdy neviem dopredu, jak bude Filipko na aké veci reagovať, takže aj aby sa komfortne cítili tí ľudia v tom hoteli, tak radšej to riešime takto, že sme sami. A ja to mám tiež tak, úprimne, mám to tiež tak radšej a Filipkovi to tiež tak vyhovuje, takže vždy mu nabalím hračky, jeho obľúbené plišáky a dokonca aj jeho obľúbenú deku, alebo aspoň vankúš, keď už nie je paplón, ale aspoň vankúš. Jeho obľúbený som zobrala, samozrejme lieky, všetko, čo je potrebné pre neho. A tak sme tak vyrazili na dovolenku a vždy je to, že tá dovolenka alebo akýkoľvek aj jednodňový víkend je vždy s ním o tom, že nevieme, ako bude reagovať dopredu. Niekoľkokrát sa nám stalo, keď sme išli na nejaký jednodňový výlet, niekoľkokrát sa nám stalo, že sme prišli a ani sme nevystúpili z auta a museli sme sa proste otočiť a nedalo sa. Takže išli sme niekoľko kilometrov niekam preč a museli sme sa vrátiť, lebo mal proste takú náladu. To boli väčšinou ešte tie začiatky, keď sme sa len učili, ako pristupovať k tomu autizmu alebo k nemu samotnému, ako riešiť dané situácie. Ale toto tiež bolo dosť, no tá dovolenka bola dosť drastická. Ja som asi v strede týždňa, boli sme na jeden týždeň, to maximálne Filipkovi stačilo, a v strede týždňa už som mala také tie pocity, že už prišli sme z nejakého výletu, prišli sme naspäť na byt a vyčerpaná, frustrovaná, do plaču mi bolo, nespala som celú noc, strašne všetko sa vo mne bilo, bola som nahnevaná na seba, nahnevaná na Filipka, smutno mi bolo, všetko mi prekážalo proste, lebo každý jeden výlet v tom týždni, keď sme boli na dovolenke, každý jeden výlet sa začínal hystériou, že nechcel vystúpiť z auta, ani náhodou sa od toho auta nechcel oddialiť, jednoducho nevedel, kam s ním ideme, nevedel, čo s ním chceme robiť, mal z toho strach a každý jeden výlet, či to bolo, že sme išli niekam ráno na nejakú túru, alebo len tak do mesta, alebo že sme niečo proste vymysleli, buď ráno alebo po obede, každý jeden krát, jak sme vystúpili z toho auta, to bol asi polhodinový taký psychotréning, že či to on zvládne, či to my zvládneme, a už som si v strede týždňa povedala, že už to na auto to už nedám, toto je extrém, čo Filipko robil, ale išla som uplakaná a unavená spať, ale na druhý deň zase a vtedy som si povedala, že dosť, končím, nikdy viac už ja na dovolenku nepôjdem, nikdy viac ja už nechcem žiadne cestovanie, žiaden, že na týždeň alebo že by ani na víkend nie, maximálne také jednodňové, párhodinové výlety, že skončilo, už to naozaj nedávam. Ale na druhej strane potom ráno som sa zobudila a keď som videla, že pre ňoho tá hystéria alebo ten strach alebo ten plač, ono to u ňoho trvalo len tú chvíľku,
že nechcel vystúpiť z toho auta, že to bola len polhodina, hodinka a ono to potom na to zabudne, keď prídeme na ten byt, potom to nerieši, potom vstane ráno, ako by sa nič nedialo, vo vás je ešte stále tá frustrácia, že by vás roztrhlo najradšej a on jednoducho si vstane s úsmevom na tvári a no, dáme si raňajky a čo bude dneska, začne sa hrať, má tam svoje hračky alebo má rozprávky a je mu dobre. A ja sa potom na ňo tak pozriem a nedokážem sa na ňo ďalej hnevať ani 5 minút, lebo jednoducho vidím ten úsmev a že je všetko v poriadku. Ale a potom som si a jednoducho tak sme vstali to ráno, ex-manžel bol tiež vytočený na maximum, tiež bol z toho frustrovaný a unavený, ani medzi sebou sme sa nerozprávali, lebo sme cítili proste, že jeden z nás sa ozve, tak vybuchneme, že ako to budeme ďalej riešiť, ale aj napriek tomu jednoducho nejak sme polavili, nejak sme si dali raňajky a zase sme sa len vybrali na nejaký ďalší výlet. Zase sme to s ním skúsili. A ono je pravda, že na jednej strane vám to trhá srdce, že či konáte správne, keď ho zoberete na nejaký výlet, pokiaľ takéto samozrejme zažívate, že pokiaľ máte takého bezproblémového autistu, že s ním viete hoci kam, s kýmkoľvek, kamkoľvek ísť, tak moc toto video nie je pre vás, ale pokiaľ máte také dieťa, takého autistu, že má strach úplne zo všetkého. A to nemusia byť len výlety, to môžu byť aj rodinné návštevy alebo rodinné oslavy. Napríklad Filipko takisto, keď bol menší, tak sme moc po rodinách veľmi, veľmi dlho trvalo, kým si vôbec zvykol napríklad na moju tetu a uja, kým som ja ho dokázala doviesť ďalej ako po vchodové dvere a potom za tie vchodové dvere a potom za tú predsieň a potom až do kuchyne alebo do ich obývačky, no to bolo možno aj na 6-7 krát, kým ja som ho tam k ním nejak dotiahla. Ale a tu potom, jak som povedala, tu potom nastane tá otázka, že či vy máte vôbec právo ho k tomu dotlačiť, robiť s ním takéto testovanie, že stoj čo stoj, nechcete polaviť a chcete ísť za jeho komfortnú zónu, alebo si jednoducho poviete, že nie, toto ti ubližuje, tak dobre, v poriadku, tak ostaneme doma. Pokiaľ ste len teraz vošli do tej situácie, že sa zoznamujete s tým autistom, lebo vaše dieťa je veľmi maličké, tak samozrejme dlho trvá. No, vychádzam do seba. Dlho nám trvalo, kým sme sa naučili na každý jeden jeho krík alebo jeden jeho nejaký nepokoj, lebo tým, že nerozpráva, tak to dokáže len telom nejak predviesť alebo zvukmi. Tak nám dlho trvalo, kým sme si zvykli na to, že dobre, toto sa mu nepáči, toto sa mu páči, toto sme trošku prehnali, teraz ešte môžeme trošku pritlačiť a kedy je to tá hranica, kedy už naozaj si povieme, že dobre, stačilo, už nebudeme mu nejak ubližovať psychicky. Ale aj teraz na tejto dovolenke ja som si jednoducho povedala, že už budeme v decembri 9 rokov a nerobili sme s ním ani nejaké túry také, že by sme išli do nejakého kopca, alebo že by sme s ním prechádzali Tatry, alebo čo. Proste taká túra, taká prechádzka, kedy som ja vedela, že toto fyzicky určite zvládneš. Zvládneš sa aj otočiť a ísť naspäť, lebo človek vždy musí rátať s tým, že toľko isto prejdete. Keď idete tam, tak to isté musíte prejsť aj naspäť, takže musíte si vyrátať, že koľko energie spotrebujete a na čo máte a na čo nie a hlavne s takýmto dieťaťom. My sme mali jednu takú túru, nebola to túra, prechádzka vážne, lebo my sme išli v Košiciach na jednu vyhliadkovú väžu, kde od parkoviska k tej vyhliadkovej väže to bol 1 kilometr.
A nebolo to vôbec nejak strmé, nejak vysoko do kopca, lebo mamičky s kočíkami tam to bez problémov prešli. A my sme ten 1 kilometr, no ja neviem, mne to prišlo možno, že sme to dali aj hodinu aj pol, ja fakt neviem, každý jeden krok, kým on samozrejme aj vystúpil z toho auta, ale každý jeden krok sa zastavil a ja vtedy, keď vidím na ňom, že on sa chce pusinkovať a objímať ma, že nejak ma chce presvedčiť jeho správaním, že nie, maminka, otočme sa, ja nechcem, tak som si vtedy povedala, že a just to urobíme a just to dáme, lebo viem, že 1 kilometr fyzicky zvládneš. To, že on bol vystresovaný z toho, že nevedel, kam ideme, alebo keď sme aj išli v meste na námestí na prechádzku, alebo keď sme išli na obed do nejakej reštaurácie, nepoznal tú reštauráciu, tak prvý deň robil tam cirkus, druhý deň prišiel do tej reštaurácie, ako keby bol doma. Proste len musel prekonať ten strach, že aj tú vyhliadkovú väžu sme schválne urobili 2-krát, že jeden deň bol krik a plač a my sme už boli totálne vyčerpaní, ale na druhý deň zvládol to zase len bez problémov, vyliezol aj na tú vyhliadkovú väžu. To bolo niekoľko schodov, že som nevedela, že či to dá, ale a dal to, vyšiel až úplne až na samý vrch. Každý jeden deň sa začínal neskutočne ťažko, každý jeden ten výlet, ale keď ho to prešlo, že proste začal my alebo nám dôverovať, že nebereme ho na nejaké zlé miesto, že nikto mu neublíži, že proste sme len niekde, kde by sme trošičku sa chceli prejsť, alebo sme na čerstvom vzduchu, sme v prírode, tak si potom nakoniec poviem v ten deň večer, keď to celé skončí, že a stálo to za to, aj za tie nervy, aj za to, že možno bol trošku vystresovaný, ale na druhej strane tým, že oni sú mentálne, alebo teda Filipko je mentálne na tom tak, ako je, že s ním nemôžem robiť také úkony, jak so zdravým dieťaťom, že má menej toho športu, alebo možno, že vôbec žiaden šport, že nemá toľko tých aktivít, že sa toľko nehýbe, tak aj pre jeho zdravotný stav fyzicky do budúcna mu ten pohyb iba prospeje. Takže sme si povedali, že zatneme zuby a nejak ho presvedčíme a to bolo naozaj, že hodinové presviečanie, každý jeden krok, povzbudzovanie, vždy používanie tých istých slovíčok, že je šikovný, že to zvládne, že je dobrý a že jak pekne mu to ide. Takže v jednom kuse tá pochvala, to bolo celý ten 1 kilometr, kým sme k tej veži prišli, to sa mi ústa nezatvorili, už z toho som bola psychicky unavená, že ja som to odrabkala vlastne celý ten 1 kilometr, že som mu stále hovorila, že áno, že to dokáže, že to zvládne, že je šikovný. A tu nie ide len o to vaše dieťa, ale ide tu trošičku aj trošku dosť. Dosť tu ide aj o vás, že my sme náchylní, my ľudia sme náchylní trošičku si zvyknúť na ten komfort a ten komfort je niekedy veľmi dobrý, že chceme zrelaxovať, že si aj my trošku vytvoríme ako takú bublinku a nechceme z nej nejak moc vybočiť. A hneváme sa na to, že tie naše deti nedokážeme z tej bubliny vytlačiť von, že tie naše deti to nezvládnu, že nechcú chodiť na tú terapiu, alebo nechcú chodiť na nejaký šport, na nejaký krúžok, alebo do tej školy, že ho ťažko, pokiaľ máte také dieťa, že každé jedno ráno viete, že s ním budú problémy ho nejak dotlačiť do tej školy, lebo proste je to taký typ autistu. Tak my sa hneváme na to, že oni nechcú z tej svojej bubliny, z tej komfortnej zóny nejak vybočiť a pritom my robíme to isté.
Verím tomu, že je veľa takých rodičov, ktorí aj sa možno trošku hanbia za to, že ich dieťa sa na verejnosti správa, ako sa správa. Aj keď musím zaklopať, ja si myslím, že už je to s ľuďmi o trošičku už lepšie tým, že ten autizmus sa dostáva čoraz viac do povedomia ľudí a aspoň ja som naozaj nemala žiadne také konfliktné situácie s niekým, že by ľudia nerozumeli tomu, že prečo sa Filip tak správa, ako sa správa. Proste na ňom fyzicky to nevidíte, ale stačí, keď si ho všímate 5-10 minút, tak si všimnite, že je iný a že ten prístup potrebuje mať iný. A niektorí tí rodičia sa možno trošku hanbia za to, že ako sa to dieťa správa na verejnosti. Alebo ide o tú komfortnú zónu, že nie sme ochotní vybočiť z tej komfortnej zóny a nie sme ochotní riešiť ich hystérie uprostred obchodu alebo uprostred výletu alebo v aute alebo kdekoľvek. Proste si poviete, že ja na to nemám nervy, kašľam na to a ostaneme doma, nikam nepôjdeme. Ale neubližujete iba im, tým deťom, ale aj sebe, lebo ani si neuvedomujeme, ako ono nás to uzavre do ulity, ako keby sme boli také vtáčiky v klietke a stále ste v tej klietke a občas vás ten majiteľ, váš chovateľ občas toho vtáčika vypustí, že si trošku zalieta v tom byte, pokiaľ sú to také vtáčiky, že máte vtáčika v klietke a občas ho vypustíte von, nech si trošku poletí, ale potom ho znova zase zavriete do tej klietky a ani si neuvedomujeme, že ako si budujeme my sami tú vlastnú klietku. Samozrejme, ja nehovorím, pokiaľ na tom nie ste tak finančne, že jednoducho nemáte na to, aby ste tomu dieťaťu dali neviem aké aktivity alebo neviem aké krúžky. To je v poriadku, ja som na tom takisto, ale stačí len, ak pôjdete na prechádzku. Nikdy neviete na tej prechádzke, s kým sa stretnete, čo tam na tej prechádzke uvidíte. Možno, že sa mu tá prechádzka vášmu dieťaťu zamiluje tak, že obľúbi si prírodu, obľúbi si zvieratka, stačí len zoologická záhrada, alebo obľúbi si dopravné prostriedky, lebo v aute a bude ich vidieť, je tam bicykel, auto, vlak, čokoľvek. Proste nikdy neviete, alebo v obchodoch, keď si ho zoberiete na nákupy a už len z toho mám ja radosť, že sa Filipko naučil chodiť do obchodu, že ideme kúpiť potraviny a že mi pomáha tak nakladať do toho vozíka, že rátame každý jeden banán alebo rátame každé jedno jablko. Čokoľvek, čo hodíme do toho košíka, tak všetko zráta. On nakladá, on vykladá. Spraviť to nejak zábavne pre tie deti. Pokiaľ idete dvaja rodičia s tým dieťaťom, alebo idete celá rodina, že chcete zobrať aj strýkovcov, alebo starých rodičov, alebo bratrancov, to je jedno, proste, že idete niekoľky, tak aj medzi rodičmi sa naučte tak riešiť situácie, tie náročnejšie, pokiaľ je tam hystéria alebo nejaký pláč alebo čokoľvek, že sa vám dieťa proste hodí o zem. Skúste to riešiť tak, že pokiaľ ste manželia, ak viete, že jeden z vás je ten, na koho slovo dá to vaše dieťa, koho skôr posluchne, tak ten druhý radšej nech sa stiahne do úzadia a nech to rieši buď iba mama alebo buď iba otec. Už aj ex-manžel si všimol a už to riešime naozaj tak, že pokiaľ je tam nejaká takáto ťažšia situácia, tak on sa tak trošičku odtiahne, dá nám chvíľku. Takto som to naučila aj svojich rodičov. Proste musí tam byť iba jeden človek. Ako náhle sa do toho pripletú ďalší dvaja, traja, už z toho má to dieťa chaos, už potom nevie, koho bude počúvať. Vytočíte sa vy navzájom ako dospelí a vytočíte ešte viacej aj to vaše dieťa. Takže
aspoň u nás to takto fungovalo, že vždy počúva len toho jedného. A hlavne teda ide o to, že on ten komfort je dobrý, ale a trvá to veľmi dlho, kým sa naučíte, čo je komfortné, aj napriek tomu, že vybočíte z tej jeho ulity, z toho jeho komfortu a na cudzom priestore, alebo keď ste na dovolenke, že v hoteli alebo na chate, na cudzích miestach mu nájsť ten komfort. Je to strašne náročné, je to vyčerpávajúce a možno vám bude dlho trvať, kým nájdete ten spôsob, ako sa dostať na tú správnu cestu. Ale aj tak ja si osobne myslím za seba, že nechcem byť otrokom svojho vlastného komfortu a chcem nájsť nejak tú strednú cestu toho, že raz trošku treba vybočiť, potom je dobre trošku sa stiahnuť a nechať to všetko trošku plávať, všetky tie situácie a ten deň alebo tie myšlienky trošku pomimo a ísť do tej ulity. Samozrejme aj to treba, lebo aj Filipkovi je niekedy dobre, keď vyženie ma z detskej izby, že ma tam nechce, alebo svojich starých rodičov tam nechce, že niekedy mu je dobre samému a treba mu to dopriať, aby bol sám a je šťastný tak byť sám, ale niekedy treba ho aj trošku vytlačiť z tej komfortnej zóny, aj keď to pre vás nie je komfortné, ale nakoniec si myslím, že nikdy neviete, keď idete niekam na výlet, že či sa možno zase nezoznámite s inou rodinkou, ktorá má presne taký istý problém ako vy, alebo že na tom výlete vaše dieťa sa naučí nejaké nové veci, alebo si nejaké nové veci obľúbi a tie potom u ňoho môžete rozvíjať. Ak budete stále len v tej ulite, nebude sa vyvíjať a vy z toho budete len nešťastnejší a nešťastnejší. Takže len toľko som chcela, nebudem to nejak moc. Asi pointu ste pochopili určite, že o čo som chcela povedať, o čo mi išlo. Takže vám želám ešte raz veľa šťastia do nového školského roku a veľa nových zážitkov a aby sa vám vaše detičky vyvíjali, rozvíjali, aby mali radosť z toho školského roka, aby ich to bavilo, aby tam radi chodili a aby ste vy mali radosť z nich každý jeden deň stále. Takže len toľko. Majte sa dobre. Dávajte na seba pozor a pekný deň. No. Ahojte.